Povedz, kedy. To, počkaj, dilema, ja mám druhé cigarety v aute. Nevadí, že ja mám. Ja budem mať dilemu, dilemu, budem mať čo, ja budem kúru. Jaj. Nerovný, budem z toho celý, budem z toho, nerovný. Čo si pustil, keď sa predvedal? Ja budem musieť ešte ďalších 60 rokov žiť. Minimálne. Minimálne. Ty ma kameruješ? Z čoho máš dilemu? A čo budem pozerať? Piesem pre Rudolfa III. Alebo Plechová kavalérie. Alebo Klapzubová 11. Dúm. Ne, najprv Klapzubovú 11. Je olympiáda. Alebo knihu. Na záchod si musím narobiť poličky na knihu. V prvom rade na záchode otvor dvere, keď si zapališ tú cigaru a zvomíko. No vidíš to? A na záchode na ne, fajči. Riziko. Ja. Taký krásny deň, taký krásny deň. Vlastne sa cítim deň radosti. Mm. Vodotesný foťák.